Vitajte pri sledovaní seriálu 360 stupňových leteckých videomáp regiónu Komárno a okolie. Štvrtá časť je venovaná riekam a hviezdam. Začíname neďaleko Hurbanova. Letíme zo severozápadu a mesto vidíme priamo pred nami. Mesto nás z tohto smeru privítalo v časti Bohatá. Vpravo vpredu vidíme zvonnicu, sochu svätého Jána Nepomuckého či barokový kostol svätej Anny z roku 1735. Pred nami sa rozlieha aj historicky chránený Bohatský park pri Ordódyho kúrii, vysadený v 19. storočí. Hurbanovo je známe aj vďaka svetoznámemu pivovaru. Zlatý mok tu varia už od roku 1964. Počas prehliadky zvanej Pivná cesta vás tu zasvetia do tajov varenia i čapovania tunajšieho piva. Pod pravým krídlom vidíme aj erb mesta. Jeho hlavným motívom je hviezdáreň a 7 hviezd symbolizujúcich 7 mestských častí. Slovenskú ústrednú hviezdáreň práve vidíme vpravo. Vynovené planetárium či sledovania nočnej oblohy vás zoberú na skutočný výlet ku hviezdam. Hurbanovské observatórium zaznamenáva merania už 150 rokov a nedaleká meteorologická stanica oslavila v roku 2021 svoju storočnicu. Klenotom Hurbanova je aj nedaleký secesný kostol svätého Ladislava zo začiatku 20. storočia. Vpravo, na južnom konci mesta sa s nami Hurbanovo lúči pohrebnou kaplnkou a kryptou rodiny T.G. Konkoli. Práve hvezdár a meteorológ Mikuláš T.G. Konkoli tu v roku 1871 založil observatórium a preslávil tak Hurbanovo po celom svete. Vtedy sa však ešte volalo Stará Ďala, čo bol pôvodný názov mesta do roku 1948. Po našej ľavej strane vidíme ďalšie časti Hurbanova. Zelený háj a Holanovo. Vráťme sa ešte na chvíľu k osobnostiam mesta. V Hurbanove strávila časť svojej mladosti aj svetoznáma šanzonierka Hanna Hegerová, ktorej bolo udelené aj čestné občianstvo mesta. Hurbanovo preslávil aj rodák, maliar Arpád Festy, autor monumentálneho panoramatického obrazu Príchod Maďarov. Pohľadom dopredu vpravo na mestskú časť Vék, rozdelenú na Malý Vék a Veľký Vék, sa s Hurbanovom definitívne rozlúčime. Po pravej strane nás sprevádzal tok starého koryta rieky Žitavy. V týchto miestach stará Žitava spolu s nedalekou Starou Nitrou vytvára početné vodné nánosy a naplaveniny. Odborne sa takéto územie nazýva alúvium. Alúvium Žitavy aj alúvium Starej Nitry sú cenné prírodné rezervácie. A zachovaný lužný les je útočiskom pre rozmanité druhy vodných a močiarnych rastlín a živočíchov, vrátane vzácnych mekýšov či ako hniezdisko krdľov vodného vtáctva. Vpravo vidíme dedinku Martovce, ktorá nám pri troche predstavivosti môže vďaka množstvu kanálov pripomínať slávne Benátky. Obec leží priamo pri sútoku Starej Nitry a Starej Žitavy, ktorý vidíme po ľavej strane. Martovce sú hrdé najmä na svoju bohatú a zachovanú ľudovú kultúru. Ukážku dobového bývania a života v obci môžete vidieť v roľníckom dome s pôvodným zariadením. Okolitý rovinatý kraj sa môže zdať jednotvárny, no opak je pravdou. Jeho pestrosť a rozmanitosť vytvárajú topoľové háje, vrby lemujúce rieky, kvetnaté lúky a množstvo vodných tokov a jazier. Obráťme náš zrak napravo. Jedným z úžasných a vzácnych miest je aj Martovská Mokrať. Pôvodný lužný les je ovplyvňovaný vysokou hladinou podzemnej vody. Vzácna vegetácia je domovom pre množstvo vodných a mokraďových živočíchov. Táto lokalita je významná aj z ornitologického hľadiska. Dostatok pomaly tečúcej a stojatej vody v týchto miestach vychoval aj šikovných rybárov, ktorých úlovky kedysi zásobovali aj kráľovskú kuchyňu. Práve sa nachádzame približne 10 km severne od Komárna a letíme smerom na západ. Pred chvíľou sme preleteli ponad Žitavu aj Nitru a pred nami tečie ďalší životodarný tok podunajskej nížiny Váh. Ten sa udomácnil aj v názve obce, ku ktorej sa práve blížime. Vrbová nad Váhom. Náročné nebude odhaliť ani pôvod prvej časti názvu obce. Lužné vrbové lesy okolo Váhu je ťažké prehliadnuť. Dedinku s niečo vyše 500 obyvateľmi máme priamo pod nami. Vznikla v roku 1968 zlúčením 6 osád. My letíme ponad najväčšiu osadu ostrov a ak sa rozhliadneme dozadu, pozorné oči uvidia v okolí aj ďalšie.
Podobne ako s Hurbanovom aj s Vrbovou nad Váhom je spojený maliar Arpád Festy. Mal tu ateliér a v ňom spolu so svokrom Mórom Jokajím vypracoval návrh k slávnemu obrazu Príchod Maďarov. Pre úplnosť dodáme, že Mór Jokai bol prozaik, dramatik, publicista a popredná osobnosť maďarského kultúrneho a politického života druhej polovice 19. storočia. Náš let sme zatočili na juh. Prelietame ponad Váh a mierime priamo k obci Kameničná. V písomných prameňoch sa obec prvýkrát spomína v roku 1482, hoci jej osady aj o niekoľko storočí skôr. Kameničná sa vyvíjala ako zemepanské mestečko, no počas tureckých nájazdov bola vyplienená. Ešte v roku 1669 sa spomínala ako opustené miesto. V roku 1681 tu dal kráľ Leopold I postaviť vodný hrad. Kvôli povodňam sa však obyvatelia museli často sťahovať na západ od Váhu a vybudovali dedinu na dnešnom mieste. Dnes je blízkosť Váhu pre Kameničnú prednosťou. Ponúka kúpanie, rybolov i vzácne prírodné lokality. Vľavo vidíme jednu z nich. Konkoly je prírodná vodná nádrž s plážou a možnosťou rybolovu. Pozrime sa doprava a uvidíme viaceré pamätihodnosti obce. Pamätník hrdinov padlých počas druhej svetovej vojny či klasicistický kostol svätého Vendelína z roku 1870. Súčasný kostol je tretím kostolom na tom istom mieste. Prvé dva pod Milvách. Kameničnú už síce opúšťame, no vráťme sa ešte na chvíľu k jej prírodnému bohatstvu. V blízkosti obce sa nachádzajú prírodné rezervácie Vrbina a Lohocký močiar. Obe sú typickým zástupcom lúžnych lesov, kde sa to doslova hemží životom. Vodné plochy obklopené vrbovo-topoľovým lesom chrániacim nižšie kroviny či vlhkomilné a vodné rastliny. Celé toto spoločenstvo je domovom pre množstvo drobných živočíchov od hmyzu cez ryby až po drobné spevavce hniezdiace v korunách kríkov a stromov. Mnohé z týchto rastlín a živočíchov sú na Slovensku vzácne a chránené. Keď sa rozhliadneme dookola, podobné drobné fliačky lužných spoločenstiev vidíme všade naokolo. V okolí zavlažovacích kanálov, mŕtvych ramien či močiarov. Medzi obrovskými lánmi polí a poľnohospodárskej pôdy sú to jedny z posledných ostrovčekov takéhoto lužného života. Niekoľkými z nich je obklopená aj obec Čalovec, ktorú vidíme na pravej strane. Čalovecký chotár je významnou archeologickou lokalitou. Najnovšie výskumy ukázali, že bol osídlený nepretržite už od staršej doby bronzovej. Boli tu objavené sídliská a pohrebiská mnohých kultúr. Vpravo pod nami uvidíme pre dedinu nevšednú atrakciu. Letné kúpalisko, ktorého voda v letných horúčavách fantasticky osvieži. V strede obce neďaleko miestneho námestia dominuje kostol reformovanej cirkvi. Klasicistickú stavbu postavili v roku 1802. V roku 1965 bola obec zničená povodňou, ktorá neobyšla ani kostol. Ten bol o 5 rokov okrem veže zbúraný a postavený na novo. Pri troche šťastia môžeme neďaleko Čalovca zbadať aj najväčšieho slovenského vtáka dropa veľkého. S hmotnosťou až 22 kg a rozpätím krídel až 2,7 metra je aj jedným z najťažších lietajúcich vtákov sveta. Je typickým stepným druhom a na Slovensku obýva malé územia poľnohospodárskej krajiny Podunajskej nížiny. Vľavo vidíme chránený areál Dropie. Toto územie tzv. Kultúrnej stepy je hlavným zimoviskom týchto majestátnych vtákov na Slovensku. Preletom okolo chráneného areálu Dropie túto epizódu končíme. Avšak v ďalšej časti seriálu 360 stupňových leteckých videomáp budeme v jeho poznávaní pokračovať. Z vtáčej perspektívy spoznáme aj druhé najväčšie mesto okresu a jeho unikátne pamätihodnosti.